Na videu obecnej polície Plaveckého štvrtku vidíme, že ani za bieleho dňa nie je možné sa cítiť bezpečne v cigánskej osade. Elektrikár, daňový poplatník, ktorý opravuje elektrické vedenie aj pre obyvateľov osady, aby mohli svietiť, aby mohli pozerať filmy cez všade prítomné satelity, je okradnutý obyvateľom osady. Sme svedkami toho, ako mapuje terén, vniká do kabíny automobilu a následne berie, čo mu nepatrí a opúšťa nenápadne kabínu automobilu. Vážení priatelia, aj tento záber potvrdzuje to, že prítomnosť polície v cigánskych osadách je nevyhnutnosťou. 20 rokov počúvame, ako sa to nedá spraviť. Volám sa Martin Píry, kandidujem do Národnej rady Slovenskej republiky a spolu s vami hovorím, správme to.